Prepáč mi. Na zdravie. Prepáč. Dúfam, že na ňa niečo nelezie. Myslíš, že lezie? No, mám trochu upchaté dutiny a myslím, že sa mi to všetko usádza na hrudi. Tam som sa plánoval usadiť. Mala by som ísť domov. Nepreháňajme to. Môžeme to robiť, len musíme byť opatrní. Čo ty myslíš? No, môžeme sa boskávať, ale ako mormóni s jazykom zaparkovaným v stodole. Ak budeš kašľať alebo kýchať, upozorním a dám ti na tvár vanku. Skús toto. Nosné kvapky, vďaka, fakt ohľaduplné. Veď budeš potrebovať dýchať cez nos.